Poďme sa spolu pozrieť na bundy Alford. Je to softshellová bunda od výrobcu Vintage Industries. Títo Holandiania majú veľmi dobrú filozofiu podľa môjho názoru. Zameriavajú sa na strihy ako také, aby to dobre sedelo na človeku. Väčšinou z ich produkcie tie veci sú tak robené, že naozaj keď ste M-kový, M-ko vám sadne, respektíve L-kový, L-ko vám sadne, naozaj tie veľkosti medzi jednotlivými rozmermi nie sú až také rozdielne, čo znamená, že to vieme napasovať na väčšinu postav. Táto tu Alforda je niečo v stredne širokom strihu až anatomickom, naozaj veľmi pekne sedí na postave, ukážeme za chvíľku, ako vám už ukázal zipsy. Všetky sú IKK-čkové zipsy, kvalitné, či už tieto, čo tu vidíte v prednej časti, alebo tie znútra, všetko vám ukážem samozrejme. Vrchný materiál je softshell, je to už sám o sebe, tento softshellový materiál je vodeodolný, vetroodolný, hreje, má takéto vlastnosti. My si myslíme, že vlastne tieto softshellové bundy, ono je to veľmi, veľmi praktická záležitosť častokrát, keď sa rozhodujete, tak medzi fleecom a takouto bundou siahnete po tejto bunde. Väčšinou tie softshellky a ešte s membránou, keď je membrána, ktorá posiluje tú vetroodolnosť toho softshellu a vodeodolnosť, tak sú cenou vyššie, čo neplatí o tejto Alford bunde. Naozaj cenou veľmi priaznivá, preto si myslíme, že jediná škoda, ktorá tu je, že v tejto chvíli, keď toto video robíme, tak sú dostupné len dve farby u dodávateľa, respektíve výrobcu Vintage Industries. A to táto US Woodland a klasická čierna. Každopádne myslím si, že pokrie veľkú časť potenciálnych zákazníkov týmito dvoma farbami, pretože kto chce maskač alebo niečo iné, tak to je toto a čierna klasická. Ja vám za chvíľku ukážem, ako tá bunda sedí, ako vypadá. Ešte predtým vám poviem, že teda membrána by mala posilniť tú vetroodolnosť toho softshellu, vodeodolnosť, je tam vodný stopec 5000 mm, je tam priedušnosť 3000 g na meter štvorcový za 24 hodín. Tá bunda sa dá pekne stiahnuť tie rukávy, dá sa zapnúť vysoko, má vyšší golier, má kapucňu. Naozaj, ja si myslím, že to je možné nosiť, keď je chladnejšie, už sichravejšie, veterno, veterné počasie. Takže takto to sedí. Veľmi, veľmi dobrý pocit, neviem, či ma bude počuť. Veľmi dobrý pocit mám celkovo, keď si oblečiem od nich oblečenie. Ja som M-kový, to M-ko mi vždy tak sadne, ako má naozaj. Mám tu ešte priestor na nejakú mikinu. Veľmi dobre zvládnuté proste, či už dĺžka, rukávy, ten golier, hej, aj na vyššiu postavu bez problémov. Kapucňa. Stiahnete si to týmto. No a vidíte, že vlastne tá kapucňa je tak, že vám zakrýva tvár. Ja sa pozriem, ako vypadám, ako som sa to posťahoval. Hej, čiže má tu aj shield, alebo ako to povedať. Vrecka, veľmi dobre vyriešené vrecka. Nie sú ani vysoko na hrudi, ako niektoré bundy, a nie sú ani úplne nízko. Sú, myslím si, že zvolené výškou veľmi dobre. Ďalšie vrecko je v tejto časti, takisto IKK-čkový zips, kvalitný značkový. Neviem, či som už detailne popísal ten vnútorný materiál, môžeš ho teraz ukázať. Je to teplý flísový materiál, medzi tým je membrána a z vrchu softshell, ktorý vidíte vlastne ten vrchný materiál. Čiže teplý flísový počívka, membrána, ktorá posilňuje vetroodolnosť, vodeodolnosť a je stále relatívne priedušná, a softshell. Bunda má vyšší golier, ale keď si to zapnete tak rozumne, tak vám to vôbec nemusí pred tvárou zavádzať, hej? Ďalšia vec, z jednej aj z druhej strany si to môžete stiahnuť. To som už tak okrajovo spomínal. Bunda je dlhšia, hej? Že si môžete dať nižšie, alebo si môžete stiahnuť a dať si ju vyššie. No a zapínanie rukávov, teda konce rukávov si môžete zapnúť podľa svojej vlastnej potreby. Mne to vidíte, že vyhovuje až takto úplne stiahnuté.
Každopádne, ten rukav je strihaný perfektne, nie je to ani široké ako niektorí výrobcovia, nie je to ani slim fit úzke, naozaj skvelá bunda. Ukážem vám ešte, ako na kolegovi na Romanovi sedí L-ko veľkosť. Vidíte, že kolegovi sedí tá bunda perfektne. On je L-ková postava, zhruba 1,80 m. 120 kg, či 90 kg som chcel povedať. Má naozaj, perfektne mu to sedí na ramenách. Vidíte, že ten strih celkovo je niečo medzi stredne širokým a anatomickým. Trošičku je dlhší, ako som už ja spomínal, keď bola bunda na mne, že sa to dá pekne stiahnuť, podvihnúť vyššie. To už som vlastne všetko ukázal, ale len sme chceli ukázať, ako to bude sedieť na tebe. Ty nosíš vždy L-ko, nie? L-ko. Hej, štandardne mám L-ko, teraz mám pod tým v podstate nič, košelu, ale aj s tričkom. Ale kebyže mám aj nejaké krátke tričko a nejakú tenšiu mikinu, tak môžem to L-ko mať. Vidíte, to je to, čo som hovoril o tom golieri, že môžete to nosiť trošku porozopnuté. Ten golier vyzerá to naozaj skvelo aj takto, bez problémov. A môžete si to zapnúť dohora úplne. Nejakom horšom počasí, fúka, určite to je... Mám to tu krie všetko, hej? Takže... Čiže viete si to ponastavovať akokoľvek chcete. Ešte sa ukáž takto z boku, aby to bolo vidno. Takže bunda Alford softshellová, vodeodolná, vetruodolná bunda na použitie. Naozaj, myslím, že trojsezónna vec. Skutočne môžete to nosiť, keď není naozaj tá najväčšia zima, nejaká mínus neviem koľko, tak to môžete stále používať, lebo vás neprefúkne ten studený vietor, keď sa dobre oblečiete. Takže naozaj skvelá vec.